Ešte v marci v roku 2020 sme vám v našej relácii poprvýkrát priniesli reportáž z veľkej investičnej akcie pod názvom Rekonštrukcia a modernizácia základnej školy na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici. Hlavná budova školy z roku 1953 a jej prístavba z roku 1974 boli po 10 ročiach v nevyhovujúcom stave. Nedokázal si s tým poradiť ani štát, ani mestská samospráva. Až v roku 2009 mesto využilo výzvu na čerpanie prostriedkov z eurofondov. Pripravilo spomenutý projekt za viac ako 1,5 milióna eur. Začal sa realizovať 1. septembra 2009. A my si dnes pozrieme, ako to v škole vyzeralo o rok neskôr. Rekonštrukcia a modernizácia základnej školy na ulici Fraňa Krála v Žarnovici sa realizoval v dvoch etapách. V prvej etape od začiatku septembra 2009 do konca januára 2010 to bola prístavba školy a v hlavnej budove priestory susediace s telocvičňou. Náš filmový príspevok je z augusta 2010 a predstavuje finišujúce práce na rekonštrukcii hlavnej budovy. Víťazná firma z výberového konania tam realizovala práce na poschodiach s učebňami, rozsiahlu rekonštrukciu telocvične, šatní a prízemia so školskou jedálňou. Pri rekonštrukcii došlo k zatepleniu obvodových stien a strechy, k výmene okien a inžinierských sietí. Spolu bolo vytvorených 18 učební,
9 odborných učební, školská knižnica a posilňovňa, trieda pre handicapovaných žiakov, nové sociálne zariadenia, šatne a vynovená telocvičňa. Pri školskej jedálni bola vytvorená banketka. Slávnostný začiatok školského roka sa mohol uskutočniť vo štvrtok 2. septembra. V piatok 3. septembra dostali žiaci riaditeľské voľno, aby mohlo byť ukončené upratovanie zrekonštruovaných priestorov a sťahovanie. Vyučovanie na ostro sa začalo v pondelok 6. septembra. Celý projekt bol ukončený odovzdaním telocvične v októbri 2010. Thank you.
Thank you.